Jo, zdám všetkých nového videa a ako môžete vidieť, máme Winter Update, konečne už to prišlo, ale mám smutnú správu, že to bude iba do 20. takže do 20.12. takže užívajte, kým je to možné hrať, hej, lebo vážne máme to len 13 dní vlastne a jo, vyšlo to včera, ale ja som nemal, dobrý, ja som nemal často v podstate natočiť, takže točím to až teraz, ospravedlňujem sa za to. A dneska si ideme pozrieť všetky novinky. Takže, prvá vec, ako ste si mohli všimnúť, všetko máme zasnežené. Potom máme nový market s hudbou, počkajte, ja vám to... Zapnem si hudbu v Robloxe, ospravedlňujem sa. Dobre. Ten nový Christmas market je v podstate tam, kde som hovoril. Máme to aj na mape. A máme to v podstate... pardon za lagy. Dobre, máme to v podstate tady. Jo, tuto to máme. A mala by tu byť aj hudba, podľa toho, čo... Jo. Banger celkom. Dobre. V podstate, že tu máme také nové. Dobre. Máme celý Christmas market a máme tu v podstate horúcu čokoládu, ktorú ja už mám kúpenú 150 krát. Skoro. To ignorujte. A v podstate nie je tu nič viac zaujímavé, akože máme tu vianočný stromček. Jo, a tu je v podstate to, že máme tu questy. A ako môžete si všimnúť, že máme celý remodelný tú obrazovku. Tu máme questy ako celkovo, čo ja už mám spravené. Potom tu máme Winter Event, ktoré si potom ukážeme neskôr. Za chvíľu. A tu máme shop. Toho nie som úplne veľký fanúšik, akože hovoria tu, že no. Je to shop proste, sú tu aj starter packy, holiday pack. Nie som to úplne fanúšik, hej, ale... No čo si nadobím, a tu je v podstate, že za každý ten dokončený quest, ktorý urobíme, tak dajú v podstate peniaze. Jo, 1 cent za jeden kompletnutý quest a už máme 210 € za jeden deň. Ok, to je v čilu zatiaľ. A jo, v podstate je to tu. A ešte tu máme nové, že je tu vianočný stromček, hej, takže je to rozšírené aj tu. A... Dobrý, to je krada kamoš, pardon. To, ignorujte tú bombu. A jo, máme tu v podstate na lampách tie ozdoby, ako sme si hovorili. Ďalej tu máme v podstate, ďalej tu máme, že clothing store je upravený. A to si ideme, kamo, čo robia? Ideme na clothing store. Dobre, takže sme na clothing store a neviem, či to je vidieť, ale mne sa zdá, že je rozšírený. Neviem, nie som si istý, ale vyzerá to tak. Ja už som to teda videl, ale vyzerá to tak. Dobre, je to remodelnuté, určite je to remodelnuté, vyzerá to krajšie. A v podstate, jo, je to takto. A máme tu v podstate to oblečenie, čo si môžeme kúpiť. Stojí to, tuším, toto stojí 5, jak si dobre pamätám. Neviem, či mi to ona ukáže teraz, alebo nie. No, tak asi nie. Jo, to stojí 5 a čiapka stojí koľko? Čiapka stojí 100. Ok, dobre, to je dosť. Je to dosť. Dobre, ale jo. Ja to tu v podstate rozšírené, môžete si to kúpiť tu, alebo normálne v lobbyčku predtým, než joinete hru. Ďalej tu mám novú vec, a to je, že v mojom inventári, ako môžete vidieť, máme snehovú gulu, ktorú v podstate, keď hodíte do kamaráta, tak ho to na chvíľu stane a to idem rýchlo vyskúšať. Dúfam, že niekoho nájdem. Tak ja ho teraz takto, ne? Ukážem vám, ako funguje snehová gula. A to veľmi následovne. Príde Kamo! Kamo, ja točím video! To je debil. Jo, môžete sa v podstate takto snehovať s gulovať s kamarátom. Ale ja ho chcem to trafiť, lebo chcem vám ukázať, jak to funguje, ale možno, že on... V podstate funguje to jak taký chvíľkový taser. Dajme tomu. Čo je? No, mám ho. A to v podstate človeka na chvíľu takto tejzne, jo? To v podstate funguje to jak taký krátky taser. A my ideme ďalej. Jo, lebo... dajme tomu, že vás zdraví do videa, hej? Dobre. Ďalej, čo si ukážeme. Tak... Jo, dajte mi sekundu, ja si to iba rýchlo prečítam. Jo, máme nové vozidlo, ktoré v podstate sa môžeme ukázať aj tu. Mal tu môj kamarát. A je to nová motorka.
Je to v podstate v Game Passe, ako za motorky a stojí 35 000, my si to hneď ideme ukázať akože samostatne, len aby ste to dopredu videli. Tu jak pôjdete sem a pôjdete takto sem a tu si nájdete, počkajte, za 35 000, jo, tuto to máte. 35 000 motorka. Nie je to zlé, ale že by to bolo niečo extra, tak by som nepovedal. Neviem, prečo nám to pridali práve na vianočný update, ale tak nevadí. Dobre, v podstate, jo, máte tam dve miesta, normálne a jazdiť to jazdí, že by to bolo nejak extra rýchle, to by som vás ani nepovedal. Oni tam písali maximálku, ja si to nepamätám, ale... Jo, dobre, dobre, nevadí. Ideme vyskúšať teraz maximálku. Jo, asi 120 je maximálka, tuším, jak si pamätám. No nie, ide to viac. A strašne dlho sa to rozbieha, to by som musel upgradeovať. No základu je to celkom o ničom vozidlo, ale tak nevadí. Jo, pridali nám vlastne odovce čokoládu, to už sme si hovorili. Ďalej máme remodelnuté auta. A nové zvuky, hej, máme. Jak ste počuli už tú bombu, tak máme nové v podstate... Počkajte, ja to... Kamo, jak som preletel tie dvere? Nechápem. Dobre, počkajte, ja nájdem tie auta, čo nám remodelili. Ideme si pozrieť toto, jak to vyzerá, ale kamo, sorry, ale poslednú dobu, jak sú updaty na remodelnuté auto, tak to vyzerá horšie a horšie to auto proste. Akože... dajme tomu, vyzerá to v pohode, ale... Neviem, asi som fanúšik skôr tých starých modelov už, lebo... Neviem, nepáči sa mi to moc, tak... Dobre. Tak a... Jo, toto máme ešte remodelnuté. Jo. Akože spredu to vyzerá ešte v pohode, to sa dá, to sa mi ľúbi, ale neviem, akože s tým zadkom a celkovo to auto asi... A tiež toho nie som veľký fanúšik, povedzte názor sami. A punching systém máme. Máme vyššie, akože rýchlejšie punchujeme asi. Jo. Počujete aj nový zvuk? A punchujeme rýchlejšie akože. Dobre, potom explózie to už ste počuli a improved client side lag compat. Jo, to je v pohode. OK, to je bolo asi to, to je bolo asi k updateu všetko, ale ideme si ešte vyskúšať tie questy, nešop. Questy, máme tu tutoriály, tie už mám splnené. Teraz ideme robiť quest, ideme robiť delivery quest. Som zvedavý, že čo v podstate, tuším, niekto mi hovoril, že za to je dosť veľký XP boost, takže uvidíme. A jo. Dobre, mám startnúť shiftku, OK. Start shift. Kam pôjdeme? House 1 hardba. Jo, tuto to máme tak najbližšie. Spávneme si, jo, asi to najväčšie. Niekoho, kto nemá dokončené všetky práce, môže byť dobré. Dajme tomu. Taká malá vsuvka do videa. Dopozerali ste skoro až do konca, za chvíľu to video končí. A rozhodol som sa, že vám urobím súťaž. Áno, vianočnú súťaž. Ide o to, že bude sa hrať o 1 milión eur. Akože hamburgských euro, jo, nedám vám reálnych 1 milión eur, nie som miliardár. Takže dám v Hamburgu 1 milión eur, v podstate ide o to, že 22. budeme losovať výherca o 200 000, 23. budeme losovať o výherca o 300 000 a 24. budeme losovať výherca o 500 000, hej, takže môžete vyhrať 500 000. Jediné, čo musíte, je napísať do komentára váš nick. Nie ten horný, čo máte, ale ten spodný. Áno, ja vám sem keď tak hodím screenshot, aby ste pochopili. Napíšte do komentára a budeme potom robiť losovanie. V podstate každý môžete vyhrať iba raz, hej. Nie, že jeden človek vyhrá všetky ty, to není možné, hej. Takže môžete si zasúťažiť o 1 milión eur. Je to vlastne odo mňa pre vás za to, že ste komunita, ktorá mi v podstate... Za to, berete to ako moje poďakovanie za aktivitu, čo mi dávate. A jo, my pokračujeme vo videu. Dobre. Teraz ideme na policajnu. Máme tam v podstate napísané, že máme zatknúť kriminálnikov, ktorí ukradli darčeky spod vianočného stromčeka. OK, neviem, či sme to mali. Minulý rok sme tiež niečo také mali, ale nepamätám sa to úplne dobre. Dobre, vezme.
O, ale náhodou vyzerá v pohode. Ja mám teda chcú zobrať puta, jo. No, tak si to okej. Dobre. Dobre, zatknem ho, ďalšieho. Pohode. Máme to tretieho. Ešte štvrtý je tu. Kámo, ale dobrý spot na to, že ho takto schovali. Dobrý spot. Dobre, mám ho konečne. Jo, ja mám prezent, toto je event manager. OK, ja mám nejaký prezent teraz v inventári. Nemám. Čo mám robiť? Jo, dobre. O, 250 XPčok. Not bad, not bad, not bad. 250 XPčok len tak. Dobre. A to by sme mali na celý vianočný update. Ja vám ďakujem, že ste sledovali toto video a jo. Koho zaujíma server, tak jo. Ten link, nebudem teda vstúpiť tebe. Koho zaujíma server, tak už ho máme v podstate dokončený. Už len čakáme na spustenie probota, lebo presne dneska sa stalo to, že a probot im, nie že vypadol, ale oni ho vypínali, lebo ho updateovali a potom teda zrobia na tom, aby ho znova zapli. Ale hovorím proste, nové video o serveri bude tento týždeň, jo? Proste Discord už máme hotový, už len čakáme na to, jak spustia probota. Lebo probot nám tam robí dôležitú rolu a bez toho, aby tam pracoval, tak ten server bude zlý. Takže musíme čakať, kým ho spustia, ja? Ale hovorím, bližšie info k serveru dostanete čoskoro. Ja ďakujem, že ste sledovali toto video a my sa vidíme u niekoho ďalšieho. Čaute zatiaľ.